Gigol. Berieš Fiolanu za svoju manželku? Sľubujem. Ožigo bačis, likerlan tu me, dorado tu me duke. Mali ste to končičko? Nemôže budi, musím pomáť vám. Kadeš? Šajtuke, lačie sa. Boli za mnou policajt. Raz ti kradli drevo. Keď ešte raz zistím, že si kradol, tak ťa vyhodím. Už si či rýchle, jen mám pre kartumende brigáda. Už si nám pre kartumende to zarobil. Teraz zakričíte. Nikdy nebudem kradnúť. Nechcem, aby si zaťahoval do svojich šetov detí. Sokere no Roma. Choren? Biken no chaya?